Priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes na tému trošku nezvyklú. Sobotné dialógy už ako si patria ku koloritu sobotného obeda. Dňa 6. marca 2021 bol opäť hosťom sobotných dialógov práve Igor Matovič. Hneď z úvodu na otázku moderátorky vydieracko plačlivým hláskom pripustil, že možno je v slovenskom rozhlase posledný krát ako premiér. Môj osobný názor je taký, že neverím tomu. Pomerne veľká časť relácie sa niesla v duchu Lebo Sulík. Marta Jančkárová v istých momentoch kladla veľmi dobré otázky. Igor Matovič si vo svojej diagnóze neuvedomuje, že za zmarené životy je zodpovedný práve on a Marek Krajčí. Mareka Krajčího vyzdvihol do nebies. Niekoľkokrát ho vychvaľoval hlavne za nákup Sputniku. Za smrť môže samozrejme kto iný. Richard Sulík, že nenakúpil testy, nechcel tvrdý lockdown a podobne. Milý Igor, to, že sa ľuďom nedostáva adekvátna liečba, na COVID, ale aj na iné choroby či srdciári, onkopacienti a podobne, to už nejako si opomenul. Igor Matovič je slepo zamilovaný do testov, myslí si, že to práve oni sú spásou. Nezabudol si náš premiér poplakať, že Richard Sulík mu vulgárne nadával, ale odvolať sa ho nechystá, lebo sa bojí, že Richard Sulík povalí vládu. Bol spomenutý i nákup Sputniku. Igor Matovič sa nevyhol otázke o stretnutí jeho poslanca Gimesiho maďarskou delegáciou. Náš Duče si neuvedomuje, že je to práve on, kto podráža Slovensku nohy. Celý dojem relácie je taký, že Igor Matovič sa opäť postavil do role mesiáša, spasiteľa a obete. Na záver môjho podcastu ešte malý vtip, kde ľudová tvorivo zapracovala na jeho brept, takzvaný freudovský brept, že bude Denko v rozhlase dristať trnavské rozprávky, som nejak tak tušil. Ale že do toho zaťahne Janka a Marienku, ma fakt šokovalo.